Po 5 rokoch začali úrokové sadzby u nás v eurozóne klesať. V Spojených štátoch amerických sa termín znižovania sadzieb posúva na neskôr. Spríjemnite si leto investíciou do zmiešaných fondov KBC Asset Management za zvýhodnených podmienok. Vitajte pri sledovaní júnového vydania investičného zoomu finančnej skupiny ČSOB. Podľa našich predpokladov sme sa u nás v eurozóne dočkali poklesu úrokových sadzieb už v júni. Umožnila to rýchlejšie klesajúca inflácia, ktorá sa blíži k 2% cieľu a očakávané oživenie európskej ekonomiky. Naopak, rastúce mzdy, vysoká zamestnanosť a spotrebiteľské výdavky v Spojených štátoch amerických neumožňujú americkej centrálnej banke tak skoré znižovanie úrokov. Poďte sa bližšie pozrieť, čo dôležité sa nedávno udialo na finančných trhoch. Európska centrálna banka podľa našich predpokladov na júnovom zasadnutí znížila kľúčové úrokové sadzby o 0,4 percentného bodu. K zníženiu sadzieb došlo po takmer 5 rokoch, odkedy centrálna banka začala zvyšovať úroky s cieľom dostať pod kontrolu rastúcu infláciu. Aké kroky od centrálnej banky môžeme očakávať ďalej? Napriek spomaleniu a výhľadu na ďalší pokles inflácie, centrálna banka ešte neoslavuje víťazstvo a udržiava prísnu menovú politiku. Budúce rozhodnutia o znížení sadzieb príjme len na základe prichádzajúcich údajov, ktoré musia jasne potvrdiť, že inflácia je na správnej ceste smerom k 2% inflačnému cieľu. Na druhej strane Atlantiku v Spojených štátoch amerických je vývoj odlišný. Májové údaje z amerického trhu práce prekvapili finančné trhy negatívne. Trhové očakávania rastu miest a tvorby nových pracovných miest boli totiž nastavené omnoho nižšie, než bola skutočnosť. Spolu so silnými spotrebiteľskými výdavkami amerických domácností a infláciou nad 3% to znamená, že centrálna banka Fed v júni sadzby neznížila a urobí tak až neskôr, zrejme ku koncu tohto roka. Na druhej strane, trhy trochu ukľudnilo oznámenie, že zvyšovanie sadzieb nehrozí. Údaje zo Spojených štátov amerických a výsledky volieb do Európskeho parlamentu v prvej polovici júna rozkolísali finančné trhy, keď v reakcii na silu trhu práce v Amerike a vyhlásenie predčasných volieb vo Francúzsku ceny akcií aj dlhopisov klesli. Napriek kolísavosti finančných trhov pod vplyvom vývoja Spojených štátov amerických a v Európe sa od začiatku roka akciám naďalej darí prepisovať nové rekordy a vďaka klesajúcej inflácii a znižovaniu sadzieb doba praje aj dlhopisom, ktoré v predchádzajúcich rokoch prinášali len veľmi nízke výnosy. To aktuálne vytvára veľmi dobrú príležitosť na zhodnotenie investícií do zmiešaných fondov, ktoré sú z hľadiska pomeru rizika a výnosu veľmi dobrou možnosťou pre začínajúcich či opatrnejších investorov. V portfóliu zmiešaných fondov je vhodný pomer akcií, ktoré prinášajú dlhodobo najvyššie zhodnotenie, no na druhej strane aj vyššiu mieru rizika, keďže akciové trhy sú výrazne kolísavé. Dlhopisová zložka prináša do zmiešaných portfólií vyššiu odolnosť voči poklesom pri kolísavosti finančných trhov. Dlhopisy prirodzene prinášajú o čosi nižšie zhodnotenie oproti akciám, no prispievajú k stabilite výnosov v zmiešaných portfóliách. Ak začínate investovať alebo ste opatrnejší investor, využite aktuálny potenciál dlhopisov. Investujte počas leta do fondov KBC Asset Management za zvýhodnených podmienok. Navštívte ktorúkoľvek pobočku ČSOB banky alebo si zriadte investíciu online cez Smart Banking a od júna do augusta investujte do zmiešaných fondov ČSOB Vyvážený, ČSOB Fair Vyvážený, ČSOB Rastový a ČSOB Fair Rastový bez vstupných poplatkov. Investičnú stratégiu máme aktuálne vyváženú. Akcie, dlhopisy aj hotovosť máme na neutrálnej úrovni. Pri akciách uprednostňujeme defenzívne sektory, akými sú výroba tovarov dennej spotreby a zdravotníctvo.
Mierne navýšenú váhu máme pri akciách európskych bank a poisťovní. Oddialenie termínu znižovania sadzieb v Spojených štátoch amerických prispelo k zníženiu váhy sektora softvéru v našom akciovom portfóliu. Pri dlhopisoch očakávame, že ich výnosy sú blízko vrcholu. Aktuálne vysoké výnosy štátnych dlhopisov sme využili k miernemu predĺženiu priemernej splatnosti portfólia. To nám umožní participovať na vysokých výnosoch dlhopisov a zarobiť na raste ich cien pri poklese úrokových sadzieb v priebehu druhej polovice roka. Čo očakávame v najbližšom období? V Európe očakávame postupné zotavenie a oživenie hospodárskeho rastu. Naopak, ekonomika Spojených štátov amerických postupne stráca dynamiku rastu, inflácia klesá pomalšie a stabilizovala sa okolo úrovne 3%. Centrálne banky sú tak opatrné a výraznejšie znižovanie sadzieb posúvajú na druhú polovicu roka. Akcie pokračujú v prepisovaní nových rekordov, hlavne vďaka téme umelej inteligencie, a hoci v najbližšom období na trhu nečakáme výraznejšie korekcie, nemôžeme vylúčiť zvýšenú kolísavosť. Pretrvávajúce geopolitické napätie či jesenné voľby prezidenta Spojených štátov amerických môžu na trhu prinášať neistotu a krátkodobé výkyvy cien. Prípadné poklesy trhov je preto vhodné využiť k mimoriadnym nákupom podielov za výhodnejšie ceny. Ďakujem za vašu pozornosť a myslite na svoju lepšiu finančnú budúcnosť so skupinou ČSOB a správcovskou spoločnosťou KBC Asset Management. Teším sa na vás pri ďalšom investičnom zoome. Dovidenia.